Však som vám do reči neskákal, som vás počúval. Veď som 20 rokov riaditeľom škôl. Tak sa napite. Aj ekonomiku. Pán moderátor, môžete upokojiť túto pána Šmilňáka, dajte si niečo na upokojenie, alebo sa napite. Druhé, tu je štátny tajomník, tam je štátny tajomník. Ani neviete, čo momentálne robí. Hovoríte, že dačo doručuje. Teraz ticho, vy doručte napite sa vody, pán Šmilňák, a počúvajte ma. Máte nové a nové výdavky, nové a nové chlieviky, nové a nové renty, nových tajomníkov, rôznych viceguvernérov a neviem čo. Pán Bartek, kde sú vaši ministri? Čo robia? Teraz buďte vy ticho a vy ma teraz počúvajte. Ja som do samospráv. Teraz vy počúvajte, áno. Takže musíte priznať, že samosprávam sa pomohlo. Pomohli sme seniorom, pretože sme zaviedli 13. dôchodky a ja som na to hrdý a budem to vždy obhajovať. Buď máte výsledky, alebo máte výhovor. Výsledky máme. Vaše výsledky sú aké? Môžem vám ich menovať? Ja skúsim. Vy ste teraz rozprávali. Vy ste sa vám pýtali, tak ja vás počúvam. Koľko máme štátnych tajomníkov? 36? Predchádzajúce vlády mali polovicu. Prečo urážate ľudí, ktorí zarábajú minimálne mzdy? Nie, prečo preto, aby Slovensko neskrachovalo, lebo zadlžili minulú vládu o 24 miliárd. Pán Bartek, už stačí. No však v poriadku, len... Už stačí. Nebude tento rok, to neviete urobiť za rok. Pani, prepáčte, som tu aj ja. Nech sa páči.